Zase sa stretávame a dnes si ukážeme, ako si vyrobíme perfektný kruh. Ono to vyzerá byť zložité, taký kruh vyrobiť, ale nie je to až také ťažké, keď ho vieme, ako na to. Ja mám taký konus železný, zlatnícky. Zlatníci na ňom vyrábajú prstene a na ňom si pekne zakrúžim drátik alebo pliešok a urobí sa kruh. No lenže vy taký konus nemáte a určite nebudete bežať a zháňať ho a kupovať, investovať peniaze, takže ukážeme si iný spôsob. Neskôr si samozrejme môžete také pomocky ponakupovať, ale až keď budete mať istotu, že vás to baví, že budete pokračovať v tom a keď sa vám to oplatí. Drátik si, ktorý je samozrejme už zmeknutý, meký vyrovnáme alebo ručne, alebo klieštičkami. A nájdeme si niečo okrúhle. Vo vašej kúpeľni určite nájdete kopu veci, ako táto. A ideme ohýnať. Ohýname okolo okrúhleho uzáveru, pritláčame palcami, pritláčame a čo je veľmi dôležité, treba také 2-3 cm ohnúť viac. Kvôli čomu? Kvôli tomu. Vidíte, pekný kruh máme. A teraz klieštičkami rovno odstrihneme obidve časti. Tak, jednu preč, druhú preč a máme perfektný kruh, ideálny. Troška to odtiahneme jemne, aby sme to nepodeformovali, s pilničkom si tie konce zapilničkujeme, aby tie plošky boli rovné, aby dosadli pekne jedna k druhej a nemali sme tam medzeru. Ešte druhú časť. Dobre, dobre, stačí. Netreba to zase preháňať. Dobre, nech si pilníkuje. No. A teraz zase jemne, opatrne ich dáme k sebe, aby boli zarovno. Aby nebolo nič, aby ten spoj nebolo vidno, keď ho stínujeme, spajkujeme. Tak. Je taký istý, ako na konuse vyrobený. Časom, keby ste sa predsa len rozhodli si ten konus zlatnícky zadovážiť, tak tam už vôbec nie je podstatné, aký sa vám podarí ohnúť ten kruh. Keď si to ukážeme, ja ho zohnem. A ako ľahučko za kruh získame. Natiahneme na konus, koľko sa len dá. A s maličkým kladívkom jemne, jemne, aby sme nepodeformovali ten drotík, aby nezostali otlačky od kladívka. Klepkáme, klepkáme, točíme dookola a stále sťahujeme na tú širšiu časť konusu a vlastne vytvoríme dokonalý, dokonalý kruh. Takže sú obidve rovnaké. Ešte z boku skontrolujeme, troška je zdeformovaný, alebo rukami to povyrovnávame opatrne, alebo zase použijeme tie ploché kliešte. S týmto ide veľa lepšie. Tak. Tie klieštičky sú bez zúbkov, majú celkom rovné vnútorné tie plôžky. A my vidíte, takže nezostávajú žiadne ryhy, ani otlačky, pekne vyrovnáme.
a krúžok máme hotový. Ďakujem vám za pozornosť. Na budúce zase niečo iné.